Žiadne prasačiny, ani opičiny. Chalani. No more rice. Takže z Tokia sme sa presunuli do Kyoto, trošku menšieho mesta, ale stále na naše pomery dosť veľkého. No a toto je hotel, v ktorom sme ubytovaní. Hotel MyStays, alebo MyStays, Kyoto Shio. Takže hotelík v Kyote, trošku plazmička. Tak. Kámo, že 13. poschodie. Takže takto vyzerá 35 € na noc. Chudáci sme, chudáci. Toto chceš proste? To sa chce. Je to oveľa kultúrnejšie mesto ako Tokio, by som povedal, aspoň čo vieme, takže uvidíme, čo nás čaká. Prichádzame sa tu po záhradách a majú tu veľmi zaujímavé spracované zábradlia, pozrite. Čistá príroda, bambusíky. All natural. Hi. Nice, you will be in video. Video. It's okay? Okay. From Tokyo. Slovakia. Drive. Slovakia. No, we're Slovakia? Slovakia. It's Europe. To je hodina. Okay, thank you very much. Very nice. No vidíte, takže aj takýto autentický zážitok tu môžeme nájsť v týchto záhradách. Vieš, to bolo all natural. All natural zatiaľ v tomto Kyote je. Všetko all natural. Sme si sadli do takého lokálneho baru alebo takého lokálneho podniku. Nikto tu ešte není, dúfam, že len teraz otvorili a už je. To asi takto. Sa miestni prichádzajú. Dali sme si nejaké, ja som si dal teriyaki, tu si dal oden. Oden. A ty si dal? Ja som si dal bravčové z curry. Bravčové z curry. A ako starter sme dostali tieto ryžové krekery. No, uvidíme, ako to bude vyzerať. A vyzerá to tu, že to tu má mama s dcerou. Tam bude asi kuchyňa vzadu, dúfam, alebo tak. A sú veľmi milé, musím povedať, že ako väčšina Japoncov alebo Japoniek, taký prívetivý, zloživý, milý. Martinko už má svoj údoník, takže už aj moje teriyaki je na stole. A už má aj Norbert svoju porciu. Takže ideme na to, chlapci. Dobrú chuť. Pozor, sú za zdrav. Hej, tá babička je úplne skvelá. Za prvé vie po anglicky, za druhé nemôžeš to robiť len tak, jak chceš tú svoju okonomiyaki. No normálne, babka ich normálne učí, jak sa robí okonomiyaki. Toto je sila.
Tento prvý je za všetky najšikovnejší. Hej, ako dezert. Takže asi takto. Žiadne prasačiny, ani opičiny. Chalani? Súhlasím. Wow. Great. Ako ešte raz? Neznášam schody. Tired? Tired. Need help? How many steps? Bye. Len aby sme nezabudli na quick fact, na tomto kopci je presne, alebo nie presne, ale okolo 32 000 tých brán, takže pokiaľ by sa mal niekto klanať pri každej, tak to prajem pekný deň, zvyšok dňa alebo aj mesiacu. A natierať tie stĺpy ešte. Najprv namoriť, až potom nanosiť. Najskôr základnú, potom základ farbu. Do obeda nech si hotový. Takže tak, nakoniec tejto túry taký. Takže nachádzame sa v meste Nara, ktoré je takým buddhistickým miestom, kde uvidíme čo? Čo uvidíme, Sarky? Uvidíme. More shrines, everybody. Hej, ďalšie nejaké chrámy, ale že vraj srky, ktoré budeme môcť nakrmiť, tak dúfam, že tento chlapec neklame, lebo už začíname prestávať veriť. Takže uvidíme. Vidíme sa pri srkách. Takže slečny sme nakrmili, alebo chlapov, ťažko povedať. A toto by bolo asi všetko z Nary. Takže asi takto to tu vyzerá. Čo hovoríš? Za nami najväčší tempo a veľa semík, no? Všade srnky. Takže tu mám yakisoba, Norbertová tempura, ktorá vyzerá mimochodom veľmi, veľmi chutne.
takto bližšie. Tvoje obľúbené. No a Martinové musíme takto približiť, lebo to sa ešte práve robí. No more shrines.